Ahojte, dnes vám chceme predstaviť štvrtý realitný podvod ministra vnútra Kaliňáka, medzičasom najlepšieho realitného agenta na svete, a presúvame sa do Žiliny. Toto je budova v Žiline, ktorá sa volá Europalace. Stavebník ju začal stavať niekedy v roku 2008 v čase realitnej krízy. Nejak sa mu nedarilo, dlho nevedel nájsť kupca, tak ju ponúkal v ponukovom konaní. Prvom, druhom, treťom, štvrtom, piatom, šiestom od roku 2013. Až nakoniec v roku 2016 sa konečne našiel kupec a kúpila to firma AF Investing za 5,8 milióna eur. Tuto máme zmluvu o predaji aj s uvedenou sumou. Odtiaľto je to zatiaľ všetko v poriadku. Lenže v roku 2012 vstupuje do hry Kaliňák. Verejne oznamuje, že po celom Slovensku ide budovať klientské centra, aby ľudia mali všetky úrady na jednom mieste, aby sme mali jednoduchší život. Lenže ľudia vtedy, čo ho poznali, vedeli, že ide urobiť biznis. Druhí si mysleli, že ako im dobre chce. Lenže v roku 2012 teda oznámi, ale 4 roky, kým prebiehali ponukové konanie na túto budovu, sa tváril, že Žilina pre neho neexistuje. Že jeho tím špecialistov nemôže nájsť v budove auta v Žiline žiadnu budovu. Hoci táto budova, aj vrabci o tom vedeli v Žiline, že je na predaj. Až teda prišiel rok 2016, budovu kúpili Kaliňákovi kamaráti a vstupuje do hry Kaliňák. Robí si tlačovku v máji 2016, oznamuje, že v Žiline má problém nájsť budovu. Až následne to skončí. Takže Kaliňák kúpi časť tejto budovy v mene nás všetkých za sumu 7 miliónov eur bez DPH. A tipnite si, ako veľkú, keď on to niekto kúpil za 5,8 v ponukovom konaní, tak akú veľkú časť kúpil za 7? Asi ešte nejakú prístavbu navyše, nie? Nie, na tomto obrázku máte Kaliňákovú pravdu. Kaliňák z tejto celej budovy kúpil iba tieto dve poschodia a plus dve poschodia garáži dole za sumu 7 miliónov eur, podotýkam, bez DPH. V našom mene, z našich spoločných peňazí. Podvod ako vyšitý. Ale aby ste vedeli, celý tento biznis bol bez verejnej súťaže, všetko sa rozhodovalo potichu u pána ministra v kancelárii. Čiže suma sumárum, ak chcete vedieť návod na to, ako okradnúť štát do 1,2 milióna eur a popri tom zadarmo získať 128 bytov, toto máte návod. Vybavte si to u Kaliňáka. Od kamaráda kúpil budovu, kúpil túto časť budovy, tým pádom získal 1,2 milióna eur a 128 bytov. Takže Kaliňák skorumpovaný, skrývaš sa zbabelo za policajtov, že skrz policajtov robíš zámeny, aby si vyriešil ich rodinnú situáciu. Tu si mohol mať 128 bytov pre policajtov, ako vyšitých, ako na tácke. Lenže tvoja peňaženka ti je prednejšia, ako záujem policajtov. Zbabelec, vypadni z toho miesta, nemáš tam čo robiť.